Túto talk show podporilo Art Café, C-Point, Festival Letofest, Očná optika VSOP. Dobrý večer. Krásny dobrý večer prajem všetkým. Ďakujem, že ste sa prišli na nás pozrieť a vám ďakujem, že ste si nás dnes večer zapli. Vítam vás v prvej časti novej talk show s názvom Showtime. Dneska k nám zavíta herec, komik, producent, režisér, scenárista Adrián Ohrádka, ale taktiež aj speváčka z Handlovej. Milé dámy a milí páni, prosím, privítajte môjho prvého dnešného hostia, ktorým je Adrián Ohrádka. Dobrý večer. Ahoj. Dobrý večer. No, sadnite si. Takto, dobre? Vítaj. Áno, sadni si. Tak vítaj, takže Ďakujem. herec, komik, producent, režisér, ale aj teda herec, teáter, komika. Adrián Ohrádka, vítaj. Ďakujem. Teším sa, že si teda prišiel, ale mňa zaujíma osobne, že ako si vôbec sa dostal k tomu, že budeš herec, komik a takéto povolanie si vybral. Tak, aby som to uviedol na správnu mieru. Áno, teáter komika to je to, čo ma živí, to je to zájazdové divadlo. Okrem toho som členom aj ochotníckeho súboru Jozefa Gregora Tajovského v Bánove a taktiež aj asociácie slovenských mímov, profesionálnych mímov Slovenska. Takže je toho viacej, kde som členom, ale áno, teáter komika. Ako som sa dostal, bolo to cez ochotnícke divadlo. Neviem, teraz sa mám pozerať na kamery na teba? Asi na kamery môže byť. Tak, dobre. Bolo to ochotnícke divadlo v Bánove, cez ktoré som sa dostal v podstate tam, kde som. Okrem toho, že som si začal písať sám nejaké scenáre a vytvárať nejaké etudy pantomimické, tak vzniklo niečo ako kabarety. A práve človek, ktorý ma tam dostal, dnes sedí tu, je to so mnou, je to Števo Varo. Štefan Varo. Nájdeme ho? Áno, nájdeme ho, nech sa páči, kamera ho môže nájsť. Samozrejme. Ktorému vďačím, že ma uviedol do takých tajov toho humoru, ako sa dá celé dať dokopy, ako vystupovať, to boli kremnické gigy. Takže toto je pohár, ktorý má nejakých bezmála 30 rokov, 1998. No však vidím, že si niečo To je história, hej. Takže ja som tam ten pohár vtedy vyhral ako pohár improvizácie, dodnes vydržal. Na kameru môžem obsah, je vhodný, ale je to umelecké dielo, hej, je to keramika. Takže takto to vyzerá a to bolo to, ako som sa dostal ja k týmto veciam, čo teraz robím, čo ma živí a čo je moje povolanie. Áno. Slobodné povolanie. Ale viem, že ty väčšinou hráš pre deti. Sú deti lepšie publikum ako tí dospelí, alebo prečo si práve vybral ich? Došlo to spontánne. Cez to, ako som sa začal formovať, že som v jednej inscenácii Barča Ivana Dvaja, tragédia, kde sme hrali v ochotníckom divadle, ja som hral toho jedného z tých klaunov. Kde som sa dostal k žonglovaniu tým, že som si už kedy dávno dvíhal loptičky sám doma, lebo som to chcel vedieť. Trénoval som, skúšal, tam som to využil. A niečo ma chytilo takého, že treba ísť ďalej a skúsiť nejaké workshopy, tak som vyskúšal. Aj teda workshop klauniády, ale hlavne workshop toho žonglovania na festivale pantomimy, kde som bol roky nazad a chodím tam dodnes, má už 30 rokov už preč. Tohto roku budem mať 32. Takže takto som sa dostal k tomu, že budem robiť klauna. A čo bolo teda odrazovým mostíkom? Ja som nehral klauna pre dospelých. Hral som tie kabarety, ale skôr ma lákala tá práca s tými deťmi, tá interakcia. Tak skúsime to, s tými vecami, čo som vedel, ale skúsime to dať do toho klauna, do toho klaunského sveta. A keďže máme aj u nás v Bánove škôlku materskú, tak som začal pre tie deti robiť. A či je publikum, teda sa vraciame k tej otázke tvojej, či si povedal, že či je lepšie publikum. Či lepšie? Áno. A každé publikum je dobré, keď je dobré publikum, hej. Ale ako napríklad nie ich veľa, ale o to kvalitných. Napríklad, čo sedia tu, ďakujem, že ste prišli. Áno. No a čo sa týka detí, tak deti sú možno o malinko úprimnejšie. Pretože deti, hlavne v tom predškolskom a teda škôlkarskom veku, tam sa ešte na nič nehrajú, tam sú také, aké sú. Takže
Ja keď tam prídem a neúspejem, tak mi to dajú pocítiť. Ale aj keď úspejem, tak mi to dajú pocítiť. Áno. Takže je to také naozaj úprimné a tým považujem to detské publikum za také trošku o malý level, že sú také lepšie to nazvime. Áno. Lepšie, dobre. No však nakoniec tu bude aj ukážka, ale viem, že tvoja jedna z tých hlavných postav je Klaun Adino, je to tak? Áno, je to tak. A ako si k nej prišiel? Bol to nejaký spontánny nápad, že ja spravím klauna? Či... No, v klanskom svete, v klanských workshopoch sa klaunské mená hľadajú. A čo vystihuje tú jeho podstatu tej dotyčnej osobnosti, keď sa jedná o klauna, že chce byť klaunom, tak sa ide úplne dovnútra, do hĺbky tvojej duše a sa z toho vycepuje, čo sa dá. A tak vznikajú tie mená. Buď si ich vymýšľajú sami klauni, alebo to spontánne zíde z davu, že tak ty by si sa mohol volať taký, lebo ti to pasuje. Do toho, ako hráš, ako sa tváriš a čo máš, ako sa správaš. A toto prišlo spontánne, keď som potreboval niekde dať na plagát nejaké to meno moje, tak Adino preto, lebo sa volám Adrián. Hej? A okrem toho, že ma volali v škole Adroš, tým hrubším, ale také príjemné to bolo. Tak tam Adino a Adík, Adrík, toto nechcem, tieto zrobnení, vôbec to o tých hovorí. Ja vznikol Adino, ale som to zmenil na tvrdé I. A dinoziery s tvrdými, tak to také trošku iné možno, že jak Adino, Adinko, Smetina, je to jedno v podstate. Ale skrátka je Dino, hej. Niekto vyzerá, že Dilino a to tak není, alebo že nejaký dinosaurus, to tiež to tak není, no, tak ale skrátka pre malé deti, keď ma volajú, tak nebudú Dino, trojslabične dajú Dino, tak si vyžiadajú, dáme to takýto spôsob príchodu, niekedy pani učiteľky to tak zinscenujú, takže tak. A neviem, či to je tak, ale ty si vlastne zakladateľom Teater Komika. Tak. A čo sa týka aktívnych hercov, no tak je tam teda Roman Mihálka. Áno. A Peter Sutiani. Tak ako vnímaš tú spoluprácu s nimi? No za tie roky, čo už máme pomaly, myslím, 10 rokov, že sme spolu, myslím, že veľmi dobré. Stále tvoríme, stále máme kopec nápadov a stále ich sa snažíme nejak pretaviť na to javisko medzi ľudí, okrem toho, že robím klauna, tak ja robím aj pantomímu a pouličné rôzne show, aj choduľové. Takže aj tomuto sa venujeme a nakoniec aj klasickým činoherným rozprávkam, aj také máme. Takže, ale väčšinou to je to o tej interakcii a s nimi sa to dá. Je to úžasné. Hoci v divadle sme boli viacerí, tí aktívni, ešte stále sme, alebo sú tí ľudia, ale už v podstate si vytvára každý vo svojich tých organizáciách, kde išli svetom, kade sa rozprchli, takže my sme takí traja aktívni. No. Ja som vlastne aj vás videl, samozrejme, ale zatiaľ iba vás dvoch a viem, že Kde? Na Kauflandeckom festivale. Zatiaľ iba tam. Hej. A neviem, či tam teda aj ten tretí chodí, ale iba väčšinou vás dvoch tam vidím. No to bolo tak, že my sme s Romanom Mihálkom vytvorili dvojku, ešte bolo kedy dávno. Ako, čo sa týka toho, že ja som založil Teater Komika, potom Roman prišiel ku mne, už sme boli spolu Teater Komika, čo aj sme, a založili sme dvojku, ktorá išla svetom, lebo si najviac sme spolu hrávali, tak sme sa najviac nejak združovali my dvaja, tak vznikla tá dvojka a teraz chodíme po tých aj kauflandických festivaloch, ale hlavne aj kade tade, že ako dvojka sme tak dosť známi, ale hrávame aj ako trojica, určite hrávame aj trojica dosť, teda. A oni majú tiež svoje predstavenia s kolegom, oni dvaja, takisto aj Roman má svoje predstavenia, aj solo, a ja mám tiež nejaké solo, takže tak to nejak triedíme a snažíme sa aj spolu, aj každý sám, aj po dvojkách a tak. A ako vnímaš to, že chodíš tak často na tie kauflandecké festivály, lebo už to je aj niekoľko rokov, čo ich navštevuješ, takže ako to vnímaš ty z toho pohľadu, aké je tam publikum? Lebo vy nie ste na pódiu, vy ste medzi ľuďmi. Tak. A to je tá vec, že my robíme dosť aj v dáve, improvizujeme a je to taká naša dosť taká, chcem povedať, prestíž, že robíme dosť flexibilne, čo dá situácie, čo dajú ľudia, čo dajú okolnosti, tak sa toho chytáme. A klaun je povinný sa toho chytiť, keď sa niečo udeje v sále, v dave. A nás si volajú práve aj hlavne na také veci, že kde treba vyplniť to, že keď hlavný interpret odvystupuje na javisku na tom pódiu, tak teraz tých ľudí treba zabaviť niekde pominu. Hej. Len tam sa k tým všetkým nedostaneme, tým ľuďom, ale aspoň čo sa dostávame, že si utvoríme nejaký ten okruh ľudí a zase ideme ďalej, zahráme dačo, pobavíme a zase ideme o kus ďalej a vyplníme nejaké hodiny, tak áno, sme veľmi radi a je to také strašne milé, je to úplne iná práca ako na javisku. Áno. A vidím, že si doniesol nejakú šiltovku, tak vieš nám o nej niečo povedať? To je vzácna šiltovka, samotná ani nie,
ale mám tam Pre teba niekoľko... vzácna. Áno, Má pre pre mňa teba hodnotu. vzácna, nakoľko keď volakedy dávno na festivale pantomíme pohybových divadiel Liptovskom Mikuláši, čo založil a otcom festivalu je Miro Kaspřík, čo je ďalší v mojom živote, čo ma ovplyvnil a moju kariéru a moju dráhu, nakoľko on je mím a ja som sa od neho dosť veľa naučil a tiež ma priviedol na dráhu tej pantomímy, tak chodím na ten festival už možno nejakých tiež 25 rokov, kde som aj do stálicou moderátorskou. A okrem toho som sa tam tiež veľa naučil na workshopoch. A toto sú odznáčiky z festivalov, z pantomímy, kde už boli odznáčiky. Kedy neboli odznáčiky. V propagačnej materiále bol trošku problém. Okrem tej nejakej podoby biltenovej alebo nejakej tej novinovej, tak neboli nejaké odznaky a kadečo. A teraz to je, tak som si tak urobil takú malú zbierku a nosím to hrdo a som tam ako vyzerá to ako náčelník generálneho štábu slovenskej pantomímy, ale nie je to tak. Takže preto je o to vzácnejšia a mám takto vystavenú domáciu, takto proste, že mám odložil. A hovoril som si, že dneska je dobre už zobrať, nakoľko ten klaun nie je len verbálny, ale aj neverbálny, čo mám strašne rád, teda nehovorený. Máme to aj malých diváčikov, tak takéto nehovorené, čo sa nemusí hovoriť, lebo sa hrá viac. Takže mám to rád, aj kombináciu klauna a míma. A nejaké teraz projekty, ktoré máš rozbehnuté, vieš nám o nich niečo povedať? Tak také bežné nápady, čo máme, že chystáme nejaké ďalšie predstavenia, o ktorých nechcem nejak rozprávať veľa do éteru, ale keď to bude, tak potom to radi uvidia ľudia, teda rád to pošleme, aby to mohli vidieť. Niektorí sa to nechce pozerať, tak asi rád to nebude vidieť, ale to je nepodstatné. Podstatné je to, že čo to ľudia chcú vidieť, tak si to pozrú a dáme to včas von. Takže momentálne nejaké konkrétne projekty, ale môžem povedať z tej ochotníckej branže, že skúšame teraz jednu inscenáciu, rozprávočku. Je to v našom dialekte a ja som z dediny pri Nových Zámkoch, kde sa hovorí tvrdo a my sme to predstavne poňali ako v našom, že snehu Lenka a 7 trpazlíkov z ekonomických dôvodov, len 4 páti uvidíme. Toto bude názov toho celého, tak sa teším, jak to bude v rozhlase, keď to budú hlásiť. Pozývame vás, vážení diváci, vážení občania, vypočujte si oznámiť do rozhlasu. Pozývame vás na predstavenie snehu Lenka. A toto keď odznie, tak už ľudia to prestanú asi počúvať. Ne, takže už len to napoveda, že to bude absolútna paródia na rozprávku Snehu Lenka 7 trpazlíkov, ktorá v našej dedine bola odohratá pred 105 rokmi a my si teraz to, akože na báze toho urobíme trošku srandu z toho titulu, nie z toho, čo naši predkovia dokázali a chceme si to zahrať niekde v našich podmienkach a možno, že aj sem prídeme, neviem, tade nás pozvú. Takže toto je z nových projektov takých. Ale mňa veľmi zaujíma, lebo teraz sme sa zatiaľ rozprávali iba o tej práci. Čo robíš vo svojom voľnom čase, ako ho využívaš, ak nejaký vôbec máš ešte? Ale hej. Nakoľko táto branža je o tom, že síce chodíme hrávať do škôl a škôlok, ale neveráme, že hrám každý deň zase. Nehrám. Takže u mňa sú aj voľné dny, väčšinou tie víkendy sú festivaly a sú rôzne tie eventy a rôzne tie firemky a tak ďalej. Tak hráme väčšinou cez víkendy. To znamená, že môj pracovný čas začína niekedy v piatok a keď je sezóna teda v lete a končí v nedeľu. A ja pondelkom začínam víkend. Hej? Teoreticky, ale aj prakticky. Takže voľný čas. Bohužiaľ, bohudík, pretože tie nápady mi stále idú, čo sa teším a bohužiaľ, pretože mi rozum inde nejde, ja neviem niekedy relaxovať, len stále proste sa pozriem na divákov a by som vedel, čo mám spraviť, akú vec a pozriem tam ma niečo napadne a potom to zakomponovávam do tých ďalších projektov, predstavení, ďalšieho diania. Takže voľný čas, rád korčuľujem, rád lyžujem, ale už nie veľmi takže aktívne, nakoľko už aj nejaké tie kolby sú také raz za čas, ale mám to rád, lebo chce to zmenu. Z tej umeleckej veci proste prepnúť, nápadne úplne sa odgumovať a teda si zakorčulovať, zabicyklovať, zaplávať, rekreačne sa. A ešte tie začiatky, tak kde si začínal študovať? Napríklad? Ja som začínal študovať v Nových Zámkoch, až som to doštudoval, som elektrikár, mám za sebou elektrotechnickú školu Silnoprúd. Takže všetko je to dneska o vec dobrých kontaktov, tak ja ich mám, elektrika, čo sa strašne teším, to je výborná vec. No a rád sa pripájam, aj na sociálne siete, aj do diania, takže sa mi to zíde bravúrne, že sa môžem pripojiť kade-tade a hlavne do tej umeleckej branže. Takže ja som začínal, aj tam som skončil, ja som vysokú školu nemal žiadnu a ja ani umeleckú školu nemám.
A teraz si prekvapený ty teraz, hej? Áno, áno. No, super. A tu sa pýtajú, že ako môže byť človek, ktorý je z technickej branže, z elektrikárskej, čo som vysvetlil, že je to dobré kontakty a proste pripájačky, to je výborná vec. Takže mnoho ľudí sa ma pýta, ako je možné, že no to je tu krásne, že človek, keď robí dlho niečo, tak časom mnohým nás to zovšedne a chce sa odstrihnúť a chce to proste zmeniť aj myslenie, aj konanie, tak si ide niečo zahrať. Ja nehovorím, že zrovna preto som potreboval umenie, aby som to zmenil, ale to prišlo ruka v ruke, tak som to vedel triediť. Ja som ešte popri tom, že som robil klauna, moja postavička vznikala, klaun na víno, tak som robil na železnici. Ja na 25 rokov robím na železnici, že som opravoval rušne, elektrické lokomotívy, nejaké elektroniky na tom a tak, takže a to nechápu, dojdem zahrať pre decka, hej, ale prečo nechápete, je to normálne a Slováci sú naozaj veľmi zruční v milión veciach a preto by ste o nich nepovedali. Jeden je právnik a vie robiť doma na domácom sústrhu a vie točiť tie rôzne drevené ozdôbky a robí si doma, ja neviem, pani tam prikyvuje asi pán je tiež právnik a točí si na sústrhu rôzne také tie podomácky robené zábradlie a milión vecí, nemusím to hovoriť, ako príklad to bol samozrejme. Takže takto to je s nami Slovákmi, so mnou určite. Takže viem to triediť a aj bol som rád niekedy, keď bolo tohoto veľa. Išiel som do roboty, aj rušeň. A čo sa nám pokazilo? A to rajatá, zapájame, meriame. Rušňa bolo toľko, už chcem ísť hrať. Došli detičky, jaj, super, zahráme, zažonglujeme. Potom už veľa zase to super. Takže tak si to striedaš. Dobre. Pestré to je. Áno. Každopádne ďakujem, že si teda prijal pozvanie. A čo by si odkázal nejakým mladým umelcom, ktorí chcú tiež sa dostať do takejto branže? Tak na to, že majetkom nejak neovplývam, to im neodkážem, ale tak čo by som im odkázal, nielen z tejto branže, v každej branži a nakoľko robím aj workshopy už, workshop sa nazýva, že komediant telom a dušou, lebo nie je to len o pantomíme, o klauniáde, alebo o fyzickom divadle, alebo o street show, alebo o činohernom divadle. Mám zmes z každého, lebo viem do každého zabrdnúť za tie skúsenosti, čo mám. A práve sledujem na mladých ľuďoch, že i keď majú sny, veľmi rýchlo im skončia. Jedna vec. A ty si ideš za svojím, ty si začal. Áno, začal som. Tak, teraz vypredáš veľkú halu, tam žiari, neviem, to je teraz tu na žiari. Ja verím, že to tak bude. Málo tomu veria, veľmi rýchlo zložia zbrane, keď sa jedná o nejaký drobný neúspech. Čo by som im odkázal, aby verili svojim snom, svojim predsavzatiam, aby robili maximum, čo sa len dá, nie na úkor zdravia, ani na úkor takých, že budem mať len ja som a nikto druhý, že aj svet okolo žije a tie sú to priatelia, tie sú to zábavy iného charakteru, ako len tá moja, čo mám nastavenú. Aby tomu verili, aby pri prvých sklamaniach sa nepodali, aby skúšali zás a znova. Keď náhodou sa niektoré dvere nepodaria otvoriť, teraz trošku tak budem parafrázu, tak nech skúsia otvoriť podobné dvere a verím, že tie už otvoria. A keď nie, tak ešte by som vyskúšal. Takto by som to parafrázoval, že skutočne vidím na mladých ľuďoch a sa ich snažím aj na tých workshopoch podporovať, vypočuť si ich a povedať asi, čo by bolo dobre, alebo akým spôsobom sa dopracovať niekam, aby tomu začali veriť. Takže viera, sny a viera je veľmi dôležitá. Čokoľvek, a hlavne to, čo chcú robiť. Aby sa nevzdávali, aby na sebe dosť pracovali, lebo talent je len nejaká polovica, 40%, všetko ostatné je vydreté. Aj skúsenosťami, aj tým, že bude človek na sebe pracovať. Dobre, každopádne ďakujem, že si teda prijal pozvanie. Nemá zač. A teda už prichádza nejaké to predstavenie, ale predtým ešte teda samozrejme držím palce Ďakujem. Aj v tvojich projektoch a teda snáď sa ešte niekedy uvidíme. Ďakujem. Takže ja len... Ďakujem. Nelúčim sa ešte. Áno. Áno, kufor sa otváram, vidím v ňom červené topánky, veľké červené topánky s loptou, s trúbkou. Tak, a teraz by som chcel ukázať tvoje prvé, môžeš komentovať? Áno, prvé klaunské topánky majú 20 rokov, reparujú sa každú chvíľu, ale ešte držia.
Na to, že hrá klauna, Musí mať klaunský nos. nemusí mať klaunský nos. Moderní klauni, Sú aj moderní klaunti, ktorí to dokážu ktorí dokážu konaním a činmi. a činmi. Inak ja veľa hrám aj pre sluchov postihnutým, to by to už toto nebolo pre nich ani pre vás. Dali sme si skúšku, no. Kvôli mikrofónu, tak daj tam tú hudbu a sa pokúsim niečo vyčarovať. Máme to malých divákov, je to výborná vec, pretože na dospelých sa strašne ťažko hrá niekedy, ako fakt úprimne. A dneska ste dobrí zatiaľ, ako vážim si vás, ďakujem. Není vás veľa, o to kvalitnejší, skvelé. Ja sa Milé dámy a milí páni, prichádza Veronika Fekete. Your eyes, they all over me. Don't be shy. Take a
Tak vítaj teda. Ďakujem, dobrý večer, ahoj Lukáš. Takže speváčka z Handlovej, veľmi skúsená, veľmi výborná teda z môjho pohľadu, veľmi Ďakujem pekne krásne. spievaš. Ja mám na teba otázku, ty spievaš od koľkých svojich rokov, lebo viem, že už máš za sebou teda už nejakú tú dlhú cestu toho spievania. Od koľkých rokov to bolo? Áno, vlastne začala som, keď som bola trojročná, lebo to je taký príbeh, ktorý hovorím skoro všade, keď sa ma na túto otázku pýtajú. Mamina začala študovať pedagogiku a tam mala hru na klavír a spev. A asi sa mi to páčilo a inšpirovala ma. A začala som aj ja. Vlastne začalo to tým, že som začala hrať jednoduché piesne na klavíri, ktorý mala. A popri tom som si aj spievala. Ale mamina mi hovorila, že ja som spievala už v bruchu, keď som bola. Ale to neviem potvrdiť, lebo nepamätám si. Áno. A vlastne po tom 6 rokoch som išla prvýkrát do zvučky. Ja mám takú otázku na teba, lebo väčšinou každý umelec má nejakého človeka, ktorý ho inšpiruje k tej hudbe, alebo ho sleduje a robí to, čo aj on. Máš aj ty niekoho takého, kto ťa inšpiruje? Asi je to moja pani učiteľka Zuzka Feketeová, ktorá ma začala učiť spev od roku 2024, keď som prestúpila do zvučky v Prievidzi. Lebo ona je úžasná spevačka, výzorovo to tiež podáva excelentne a je pre mňa veľkým vzorom. Však aj na konci sem dáš ukážku s piesňou Stop. Ale my o tebe vieme, že si bola v Československu má talent, k tomuto som sa chcel dostať. A prosím ťa, ktorý moment stadiaľ ti tak utkvel v pamäti, že toto som si zapamätala, alebo niečo, čo si stadiaľ zobrala? Moment, ktorý mi tak utkvel v pamäti. Asi to bude, keď ma zavolali, že už sa mám ísť postaviť pred tú odbornú porotu. A som sa tak postavila, išla som tam s takou malou dušičkou, tam už na mňa čakali moderátori. A ani som nevedela, čo mám robiť. Som zostala taká, že však nejak to dopadne. Nemala som vôbec veľké očakávania, nečakala som, že to dopadne tak, ako to dopadne. Myslím, že výborne to dopadlo, ja perfektne. Viem, ale ja som to ani to nečakala, vieš, som si myslela, že ma vypýtajú. Ale nie. Lebo, no, Prečo by mali? lebo ľudia sú všelijakí. Je to tak, ale dopadlo to teda dobre. A čo si zobrala stadiaľ? Lebo predsa len ti dali nejaké dobré, múdre rady. A čo si stadiaľ zobrala? Čo si aj tak použila? Vlastne bolo to trošku náročnejšie obdobie, lebo keď som chodila po súťažiach, som bola poväčšinou všade druhá, na druhom mieste a to ma demotivovalo. Už som chcela so spevom skončiť. A potom mi vlastne prišiel e-mail, že ma zobrali do Československo má talent. Áno. Tak som si povedala, že to bude už taká akože posledná súťaž, na ktorú pôjdem. Že potom to už zabalím. Ale ich názor mi úplne zmenil celý ten pohľad na vec. A rozhodla som sa, že budem pokračovať ďalej. To by bola škoda, keby to zabalila, že? Určite, takže ja si osobne myslím, že by to bola veľká škoda. Ale čo som sa zabudol teba opýtať, ako to máte s trémou? Ty to máš ako s trémou? Mávaš pred koncertami, pred vystúpeniami? To záleží na tom, či to je koncert alebo súťaž. Keď je súťaž, tak je tam nejaký ten stres, ale už keď začnem spievať, tak to opadne, lebo predsa už sú tam odborníci, ktorí ma budú pochybovať. Ale keď je to koncert, tak už idem s chladnou hlavou, lebo to je niečo, čo mám rada. Robím to, čo milujem. Robíš to pre ľudí a ľudia si na tom zabávajú. Áno. Ale ide aj o to, že sa na tom zabávam ja, pretože je to niečo, čo fakt milujem. Bez toho si nedokážem predstaviť svoj život. A chodievaš po rôznych teda tých súťažiach, koncertoch, zábavách, ale spievaš rôzne žánre pesničiek. Povieš nám, ktoré žánre sú také tvoje najobľúbenejšie? Spievam hlavne pop, jazz a spievam aj blues, sem tam niekde aj údelky. Z každého rožku trošku. Ale ktoré sú tie tvoje také najobľúbenejšie, lebo každý Pop, asi... určite. Pop? Dobre, vieme, že sa učíš na hudobnom nástroji. Je to klavír Áno. a sprevádzate nejak po tých koncertoch, súťažiach? Či? Úprimne, keď som bola mladšia, tak som ten klavír nejak veľmi ani nebrala vážne. Áno. Som si myslela, že mi to nebude k ničomu, lebo však som si myslela, že spievam a budem spievať, nie, že všetko na MP3 v pohode.
Lenže potom postupom času som zistila, ako som vlastne prestúpila do Zúšky 24, som zistila, že ten hudobný nástroj je veľmi dôležitý a dodáva tomu vystúpeniu taký šmrnc. A taktiež mi to aj pomáha, keď sa potrebujem naučiť nejakú pesničku, že zahrám si to tam, zistím niečo a už mi to ide ľahšie. A taktiež sa samočne učím aj na gitaru a chcela by som v budúcnosti sa naučiť hrať na bicích a bas-gitare. Tak to už potom nebudeš potrebovať nikoho iného, celú pesničku si vieš zložiť, už všetko si nahráš sama. Takže tvoja hlavná inšpirácia teda tá tvoja učiteľka spevu, ale myslím si, že aj rodičia, dneska sú tu medzi nami, myslím, že veľký potlesk patrí aj pre nich. A posledná otázka na mňa pre teba. Máš nejaký veľký sen do budúcnosti, ktorý by si chcela splniť? To je zaujímavá otázka. Ešte som nad tým... Je ich viacej, či nie je žiaden zatiaľ? Zatiaľ neviem. Uvidíme, čo príde. Cesty pána si nevyspýtať sa. Uvidíme. Dobre, každopádne ti ďakujem, že si prijala moje pozvanie. Aj ďakujem. Ešte sa ťa chcem opýtať, že čo by si odporúčila aspoň, viem, že ty si teda mladá, nemôžem sa pýtať, že čo by si odporúčila mladým, ale čo by si odporúčila mladším, alebo tým, ktorí začínajú so spevom? Asi to, aby hneď nehádzali flintu do žita. Aby v tom pokračovali, pokiaľ ich to baví, samozrejme. Pokiaľ sú nútení niečo robiť, tak nech to nerobia, lebo nemusí to vždy dopadnúť dobre a podľa predstavy. Dobre, každopádne ti ďakujem.
Ďakujem krásne. A vám ďakujem krásne, že ste sa dneska prišli na nás pozrieť. Dneska tu s nami boli Veronika Fekete a Adrián Ohradka. A my sa na vás tešíme opäť o týždeň. Prajem vám ešte krásny zvyšok piatku a dobrú noc. Túto talk show podporilo Art Café, C-Point, Festival Letofest, Očná optika VSOP.